Ahoj priatelia, kuku, čaute, dnes sa s vami vítame zvonka, lebo sme mali trošku prácu do obeda so Stelinkou a ako vidíte, tak Stelinka sa naplno pustila do chôdze a vždy si tak čupne a zoberie niečo zo zeme, čo nájde, takže máme teraz roboty habadej. Ukážeš, ako sa postavíme? Poď. No. Tak, výborne. Čiže roboty bolo habadej, preto sa s vami vítame až teraz z prechádzky. Ako sa máte, madam? Ujde to, ale nič tu nemám, čo by som si chytila. Takže musím iba tak improvizačne trávičku. No. No, čo by sme vám povedali takto na začiatok, že asi, že máme na nôžkach cápačky z Lidla, ktoré sú vážne otrasné. Neskutočne jej padajú z nohy dole, šmatle v tom, nie sú vôbec dobré. A má ich na nohách z jediného dôvodu, že tie hnedé, čo sme jej kúpili s tou kvetinkou, tak tie sú jej, prosím vás, už malé. Na dovolenke jej totálne musela dorazť do toho noha a už ju mega tlačia. A nové sme ešte nekúpili. Ešte stále som sa nerozhodla, ktoré. Keďže už bude plnohodnotne chodiť, tak neviem, tak už je ten výber taký komplikovanejší. Ale asi už mám nejakých favoritov, tak vám potom ukážem. Steličiga, pozri, čo tu máme. Pozri, čo tu máme. Áno, našla si list. Orechy. Orechy na plechy. Orechy na plechy. Minulý rok, prvý rok, po strašne dlhej dobe som nezbierala orechy a nelúskala ich. Takže som pretrhla tradíciu. Pretože som čakala túto malú buchtičku a nebol na to čas, lebo sme sa aj sťahovali. Bla, bla, bla. Ale tento rok... Tento rok by sme sa do toho mohli vrhnúť. To je akurát taký plesnivý. Ale tam dole hneď vidím jeden... No, tu sú popadané. Čo si tu rozprávaš? Čo si tu ty rozprávaš? Porozprávaj nám niečo. Porozprávaj nám niečo. Porozprávaj nám ešte dačo, Steli. Dada. Mama, mama. Baba. A dada. Dada. Pôjdeš mamou zbierať oriešky? Pôjdeš maminko zbierať oriešky? Nie. Chodiť do kruhu, že? To je najväčšia zábava. Poď so mnou, mami. Niečo ti ukážem. Tu sú kamienky. Slniečko tu svietí. Tu sa poďme hrať. Dobre, ideme. Aj pavúčiny tu sú. Pozri. Pozri. Oriešok. Jej. Čo to je? Čo to je? A ideme ďalej chodiť, mami. Nebudeme tu postávať. Čo si im to porobila? Tak, a ja vám dám. Nebudete sa na nás pozerať. Pozri, bielý kamarát. Čau, kamoš. Ježiš. No ty si strelená. Tak ona zapíšti a pes sa zlákne. Dedinský túlavý. Ty ešte si budeš podmaňovať. Celé okolie, počkaj. No ty zapíšiš, tak ostatní budú skákať, že? Pozrieš na Hava? Pozrieš na Hava? No, už sme naspäť z prechádzky.
Dneska je to celé v takom veľmi zvláštnom duchu, že v podstate celý deň chodíme len. Stelinka je absolútne neunavné bábätko. Absolútne. Asi tam ma takto mláti. Ináč Stella teraz v tejto chvíli vyzerá absolútne ako ja, keď som bola malé bábätko. No, vážne. Ale zase v iných uhloch a v iných chvíľach vyzerá zase úplne ako Marek, keď bol malý. Takže je to veľmi individuálne pri nej. Tiež to tak vnímate, že proste z určitého uhla celé ja, z určitého uhla absolútne on. Ešte som vám chcela ukázať, že stratila som náušnicu. Z čoho som dosť sklamaná, pretože to boli moje obľúbené. Ale na druhej strane možno aj dobre, lebo už to chcelo nejakú zmenu. A myslím, že by sa mi hodili také jemnejšie. Ja som mala predtým tiež takéto, ja musím nosiť takéto náušnice. Možno aj kruhy, ale také menšie sa mi asi hodia. Aj keď ako kedy. Ale na takéto bežné nosy nielen takéto, pretože tie držia najlepšie a nemôžem ich Stelinka strhnúť. Ale mala som predtým také, tiež takéto vysiace malinké na takú tú zatváraciu zadnú časť. Čiže nie na také tie silikonové očka a podobne, to je blbosť. Ale bol tam taký menší kamienok, len taký jeden. Tuto sú také dva. A potom také s takou malou perličkou. A mám pocit, že to mi svedčalo viacej. Takže asi možno nastal čas na zmenu. To môže byť aj pre vás také poučenie, že keď sa vám niekedy niečo stratí alebo niečo prídete aj o niečo, čo ste mali radi, tak nezúfajte, lebo proste možno to je tak, že máte nájsť niečo krajšie alebo lepšie. Alebo máte proste len skúsiť nejakú zmenu. Dobrý deň a zároveň dobrý večer. A ja konečne sa s vami dnes zdravím, priatelia, na konci vlogu, ale nikdy neni, a ako sa to hovorí, lepšie neskôr ako nikdy. Jaj, tu je. Stella. Tu je. No poď. Tu je mama. No poď. Tu je mama. Som odstrčený na tretiu kolaj až. Na druhej sú hračky. My sme už unavení, ideme spinkať. Stelinka je už evidentne zdravá, pretože na dnešný deň sme spinkali zase. Prosím pekne, jeden spánok, asi 40 minútový, takže... Takže naspäť v starých kolejniciach. Ešte by som chcela povedať, že za video skúšame grécke sladkosti. Viacero ľudí písalo, že úplne super, že im to evokuje staré naše roky. 2015-16 a tak, kedy sme blbli vo videách a my sme to aj sami hovorili, keď sme to dotočili, že nám to chýba aj všetko, ale to máte dôvod, že prečo si častejšie nenájdeme na to proste priestor, pretože Stelinka, ona absolútne nespí počas dňa a keď je hore, tak sa jej absolútne treba stále venovať. A keď sa aj človek nevenuje, že niečo si robí, tak počasie začne krik a to by ste v tých videách asi veľmi neuvítali. A takže, môžem k tomu ja niečo dodať? Ešte som chcela maličko spadať, takže vtedy sa to dalo len z toho dôvodu, že bola z toho soplika taká mierne oťapená a dalo sa to nejako natočiť. No. Takže aj nám to veľmi chýba a pokúsime sa nejako, ale neviem ako. Ja chcem práve k tomu povedať, že ak počkáte ešte takého pol roka. Ufo. Alebo tri štvrte, ona už... Ja som myslela, že iné ideš hovoriť. Dobre, nič. Neviem čo, potom mi povieš súkromne. Tak Steli už bude taká, že sa bude vedieť sama zahrať možno, dúfam. Tak my potom veľmi radi začneme opäť natáčať takéto smiešnosti alebo také naše amatérske skeče, ako boli nesprávať sa v hoteli. Proste mňa to tiež veľmi baví a... Ale momentálne proste sa to nedá, tak musíte prečkať tieto chvíľky, kedy Steli potrebuje najviac starostlivosti a pozornosti. Teraz máte ju naplno. Áno. Potom ona možno povie, že viete čo, nenatáčajte ma, mňa to obťažuje, tak
Potom nebude Steli, potom budeme my, dajme tomu. Zase dvaja kryt. Zase dvaja. A vidíš, jak to je, že keď sme boli my, tak ľudia už, ježišmaria, furt na tieto ksichty pozerač karede. Teraz vám to chýba. Aha. Takže naozaj, verte nám, my tiež chceme, ale momentálne je to vo fáze, že nedá sa. Aj Ňufi má natočené nejaké videá a proste nemá to kedy postrihať. Ja som jej povedal, že ja jej to postriham, ale to není ono, lebo ja vôbec neviem, ako má ona predstavu, takže to... A ešte najhoršie, že ja počas dňa jednoducho absolútne už teraz, to sa nedá, keď bola úplne drobuliatko, tak sa to ešte dalo. Áno, áno, áno. Ja. To bola pusinka, len ona ešte nevie, ako sa to robí, tak to vyzerá, že ma chce porísť. Pusinku? Už chceme ísť spinkať. Len to som chcela, že cez deň sa to absolútne nedá. Ja som vôbec rada, že niečo tu spravím a že proste jej sa venujem. Keď ona... Ty si vôbec rada, že vlog dokážeš natočiť. Že vlog, hej. Lebo si to zoberte, že ona stále sa stavia. Musíš jedným okom stále ju pozorovať. Ja to chápem úplne. A teraz napríklad idem uspať a potom ma čaká várka a žehlenia. Takže... A okrem toho ešte by som chcela si urobiť nejaké veci súkromné a tak. Ale ja večer si lahnem v počítaču posledné týždne a ja... Ja po 10 minútach normálne zaspím. A dokonca aj neviem, či som nezaspala dnes v noci. Ja vôbec neviem, ja som bol rozbitý. Ja som sa ráno zobudila s tým, že počítač je na zemi a ja si vôbec nepamätám, že som ho tam dala, hej? Ja tiež neviem, jak som zaspala. Ty, keď som ráno o 5 odchádzal, ty registruješ, že ja vstávam? Nie, ja som taká rozbitá, že neviem nič. Takže vrátim sa ešte k tomu, že naozaj aj my by sme chceli, ale momentálne proste je to vo fáze, kedy... To musíme vydržať všetci a Steli je teraz tá prvorada. Práve som uspala Steli, ktorú som uspala už aj predtým, ale medzičasom sa zobudila, lebo jej zatekal ten soplik. Takto na noc sa ešte zobudí na to. A hovorím si, že ideme jej teda skúsiť do tie kvapky, ale ona pritom strašne plače a nepomohlo to, tak som ešte skúsila odsávačku. Ale túto, ktorú máme k tomu Omronu. Tomu inhalátoru a nie je tak hlučná ako tá, ktorá ide do vysavača. Ani nemá až taký silný ťah, ale napriek tomu strašne, strašne plakala. A úplne mi to vtedy trhá srdce, lebo si človek tak povie, že bože, to dieťa ma bude nenávidieť, zapamätá si, ako som mu robil zle. Popri tom, akože nerobím jej zle, robím jej dobre, chcem jej pomôcť, ale to babetko to v tej chvíli nevie. Mami to majú veľmi ťažké, pretože tatovia väčšinou nemusia absolvovať takéto ťažké momenty. A je to pre mňa ťažké, lebo ja nechcem jej proste robiť zle a keď to vidím, ako pláče, tak má úplne vnútorne drása to so mnou. Čiže tieto dve veci sú momentálne moji dvaja najväčší nepriatelia. Lebo moje dieťa kvôli ním pláče. A škaredo sa na mňa pozera. A Ňufo ide práve z mrzlinu. Ale keby že on to má ísť naberať tú zmrzlinu, tak sa ani len neopýta, či nechcem zmrzlinu. Pravda. Mm-mm. Ja sa zavolu, že máme. Jasné.